Ak si povieš, veď si len trochu požičiam, nejako sa to vráti, si už v pasci. Tu je 6 vecí, na ktoré sa nikdy nepožičiava. Poprvé, auto, na ktoré nemáš. Chápeš ten nezmysel? Kúpiš si káru, ktorá stojí viac než tvoj ročný plat, len aby si mal pocit, že si niekto? Auto nie je status. Je to plechová krabica na kolesách, čo ťa má odviesť z bodu A do bodu B, nie z rozumu do exekúcie. Po druhé, dovolenka na dlh. Áno, palmy, piesok, instagramové fotky z Dubaja. Ale čo to stojí? Tisíce, ktoré nemáš. A ešte ďalších 12 mesiacov plakania pri pohľade na výpis z účtu. Zážitky majú byť oslobodzujúce, nie zadlžujúce. Ak nemáš, choď na Liptov, alebo do Štiavnice, alebo si postav stan za dedinou. Vieš, čo je dôležité? S kým si, nie kde si. Ani piesok ti nepomôže, keď ti v hlave beží kalkulačka a každé sústo ťa stojí ďalší mesiac v mínuse. Po tretie, darčeky. Tvoje deti, frajerka či mama, nepotrebujú darček za 100 eur. Vieš, čo je fakt cenné? Keď niečo vyrobíš. Keď premyslíš, čo im spraví radosť. Nie keď im kúpiš parfém na splátky. Originálny lacný darček s dušou prekoná čokoľvek. Po štvrté, svadba. Najdrahší deň tvojho života. Svadba by mala byť oslavou lásky, nie pohrebom tvojej finančnej budúcnosti. Ak berieš pôžičku na to, aby si nakrmil 150 ľudí, z ktorých polovica ti ani nepoďakuje, niečo je zle. Lepšie malá, úprimná svadba s dobrými ľuďmi, než cirkus, ktorý splácaš 3 roky. Menej je viac. Menej stresu, menej dlhov, viac skutočnosti. Po piate, hazard. Ak ti niekto povie, mám tutovku, dáš mi 50 eur a zarábaš tisíce, tak vieš čo? Zbal kufre a utekaj, lebo bude podvodník alebo idiot. Hazard je daň pre tých, čo nechápu matematiku. A keď si ešte navyše požičiaš, aby si mohol tie peniaze prehrať, si v podstate špecialista na vlastnú katastrofu. Po šieste, pôžička na dlhy. Toto je už finálna forma zúfalstva. Požičiavaš si, aby si mohol splatiť inú pôžičku. To je ako hasiť oheň benzínom. Ale sám sebe povieš, veď to vyrovnám, len kým sa trochu pozbieram. Nie, nepozbieraš. V skutočnosti padáš hlbšie a hlbšie, až raz príde deň, keď ťa nezachráni ani plač, ani mama, ani exekútor, čo ťa bude volať zlatíčko pri preberaní bytu. Požička môže byť v istých prípadoch rozumná, napríklad rozumná investícia do podnikania, štúdia, bývania. Ale požičať si na to, aby si vyzeral ako niekto, kým nie si, to nie je investícia. To je samovražda v mesačných splátkach.